Vtáčie Vianoce. Hapčí, hapčí, hapčí. Chudák drozd. Premohla ho silná nádcha. Schúlený ležal v hniezde a už od skorého rána neprestajne kýchal. Čo je však ešte horšie, vychýrený spevák úplne stratil hlas. Ako teraz zatrilkuje obyvateľom lesa na štedrý deň. Veď Vianoce sú už za rohom. Slávik, Pinka, Červienka a Žlna sa zeší na zasneženej jedlovej vetvičke. Jeden z nich musí odspievať koncert na miesto drozda. Lenže kto z nich to bude? Budem to ja, vyhlásil Slávik. Mám predsa najkrajší hlas a každý týždeň spievam v mladej húštine. No to teda určite, začvirikala Pinka. Môj zamotavý hlas pohľadí na duši každého poslucháča. Ani nápad, prihlásila sa o slovo Červienka. Nikto predsa neodspieva vysoké tóny lepšie ako ja. O tom môžete len snívať, skríkla z plneného hrdla Žlna. Mohla by som pokojne spievať aj v opere. Taký krásny hlas mám a mám aj skvelý cit pre melódiu. V tom sa 4 malí speváci pustili do spievania. Lesom sa však namiesto ľudobozvučných tónov vianočných koliet rozlial neskutočný hrmot. Búvaj, dieťa krásne, uložené v jasle. Z Betlémskej doliny, pozor dajte, sladký Ježiško spí, sní, nebeský tíško, veselme sa z rúže kvietok. Skvitol nám, spievali vtáčiky z plných plúc, jeden cez druhého, taký húry javuk les ešte nezažil. Zvieratka nahnevane vyliezali zo svojich brlôžkov, dokonca aj medveďa ten hluk zobudil zo zimného spánku. Namosúrené zvieratka, čo skoro vtáči spev prehlušili hlasným krikom. Zbláznili ste sa? Čo je to tu za lomos? Psst, zavrite už zobáčiky. Napokon les opäť stíchol. Operení speváci červenali od hanby. Nielenže sa pred všetkými zosmiešnili, nepodarilo sa im ani dohodnúť, kto odspieva štedrovečerný koncert. Veď predsa každý z nich má taký nádherný hlas, keby spojili sily. Počkať, to je ono, zaspievajú všetci spolu. Na štedrý deň sa Slávik, Pinka, Červienka a Žlna usadili na vrchol najvyššej jedličky v lese a spoločne zanútili tie najkrajšie vianočné koledy. Lesným zvieratkám sa od dojatia leskli oči. Hlasy 4 spevákov sa prepletali v dokonalej harmónii. Vianočným lesom ešte nikdy nezaznela krajšia pieseň. Dnes v noci v lese veru nik nezadrieme. Zázrak udial sa, maštali v Betleheme. Radostne spievajú jelen, crnky aj veverice. Zvieratka v lese spoločne oslavia Vianoce.